Lyžovačku spustili aj v Lisej, nedaleko Sabinova. Podarilo sa im to po 10 rokoch čakania, 2 rokoch príprav a roku zákazu pre covid opatrenia. Stredisko prešlo veľkými zmenami. Hoci je ukrytá v srdci lesa, z mesta to tu máte len naskok. Z parkoviska vás priamo k vynovenej dvojsedačkovej lanovke vyvezie skibus úplne zadarmo. Noviniek je tu však o mnoho viac. Stredisku vrátila život skupina 4 miestnych, ktorí chceli do regiónu znova vrátiť miesto na šport. Teda trasy pre turistov, bežkárov, skialpinistov, no a to centrum pre lyžiarov. Prídu tu hore a povedia, je, kde to bolo, som tu bol pred 15 rokmi a dnes je to fantázia. Šľapali sme peši hore, keď sa nedalo autom, ja to často sa nedalo autom, a tie vleky boli značne iné. Hej, to bolo také jednoduché, ale pre tú dobu sme sa z toho tešili. To pamätám, keď ešte nebolo tu nič vôbec. Ja som tu chodil stanovať ešte. Vyše kilometrovú trať už dokážu technicky zasnežiť. Kedysi to tak nebolo. Lyžiari sa spoliehali iba na prírodný sneh. Viem, že je tu problém s vodou, zrejme nevedeli umelé zasnežovanie urobiť, že vlastne naozaj sa spoliehali len na tú dĺžku tej sezóny. A teraz to zasnežovanie sme dosiahli tým, však tu sa ťaha pomaly 3 km z Ľutinky, voda, to bol najťažší problém tu dostať vodu. A toto sa vyriešilo a to aj bola veľká investícia do toho. Čo tu máme teraz, to je kombinácia technického a prírodného, čiže úplne ideál, ale len na prírodnom by sa to už dnes potiahnuť nedalo. Radosť z návratu nadšencov zimných športov majú aj na tejto chate, kde ponúkajú nocľah i občerstvenie. Určite návštevnosťou, určite ľudia sa tu naučili chodiť a využívajú, chvála Bohu, aj naše služby, naše zjazdovky teraz zime, takže sa veľmi tomu tešíme. Plánujeme rozvinúť stredisko o ďalšie zjazdovky, ktoré boli už aj niekedy funkčné, ale pribudnú vleky a zariadenia na prepravu lyžiarov. Z Lysej Veronika Kandráčová, Televízia Markíza.